Som sestra Maristela Kačová, som sestra Rehole Kongregácio Jezu. Do Rehole som vstúpila v roku 1976, čiže v časoch ešte silného totalizmu. Raz, keď som už bola na misii vo Varíne, na svojej službe v poslaní vo Varíne, navštívila ma jedna vysokoškoláčka a tá sa ma pýtala, robila prácu o Rómoch, že ako vy, sestra, ste sa stala, ako ste sa dostali do Rehole, ako ste vy zmenila svoj život a že zrazu ste vstúpili do Rehole. Tak ja som jej povedala, vieš, moja zlatá, ja som žila takým obyčajným životom ako bežní ľudia. Nežila som v osade, moji rodičia, prarodičia mali určitú úroveň v svojom živote. No tak som jej začala hovoriť, aká vlastne bola moja história mojej rodiny. Tak mám tu také staré fotografie, kde mám napríklad kapelu, ktorá pôsobila až do revolúcie v 48. v Galnici. Bola to kapela muzikantov, veľmi vzácnych muzikantov, dobrých muzikantov, ktorí museli poznať noty. Čiže oni bežne hrávali rôzne operety, melódie z operiet a takto vlastne s týmto hosťom, ktorí navštevovali Schweizer Haus, čiže švajčiarsky dom, a takto vlastne oni si aj zarábali na svoje živobytie a bola to veľmi vynikajúca kapela. Dokonca taká kapela, že cez prázdniny, alebo ako sa už dohodli, s košickým vojenským súborom, Dychovkou, sa striedali, že oni prichádzali na ten Schweizer Haus a naši muzikanti išli hrávať do Košic. A čo je veľmi také zaujímavé, čo mňa už tak napadlo, že oni v tom čase, čiže v tých 20. 30. rokoch, oni už vtedy mali tzv. Hudobnú komoru, do ktorej prispievali určitým poplatkom, aby potom aby mali, keď už budú v dôchodku, že aby mali nejakú tú podporu, prípadne ak niekto z nich zomrel, aby tá vdova mala nejaké peniaze. Čiže mali to veľmi dobre zorganizované. Do tejto kapely nemohol prísť hociaký muzikant, ale musel prejsť cez konkurs. Hej, čiže musel normálne, mu tam dali hrať, či ovláda noty. Povinnou skladbou do tejto kapely bol Monty Čardaš. Čiže bolo to také veľmi pekné, aspoň také spomienky, ktoré hovoril môj detko. Môj detko potom podľa vtedajšieho zvyku sa oženil s mojou babkou, ktorá bola tiež dcérou muzikanta z tejto kapely. Moja babka tiež bola veľmi, veľmi, veľmi pekná. No, tu máme ešte fotografiu mojej prababky. Tá je uprostred. A po jednej strane je moja babka a na druhej strane je babkina sestra Mária. Dole je môj detko. Totiž v Gelnici bol v tom čase Majáles, a na tom Majálesi hrala kapela, ktorá mala zvlášť vyhradené pódium, na ktorom hrávali. Aj táto fotografia je vlastne urobená po tom Majálesi. Tu mám zasa fotografie týchto, taký by som povedala, majiteľov baní, rôznych, však je tam aj pán Grof Gižický, ktorý bol mojej babke svedok na svadbe. A títo naši muzikanti hrávali práve týmto takým mecenášom, ktorí oni ich vlastne aj financovali. Tu tiež mali kiranduláš, čiže boli na opekačke a samozrejme, že nemohla chýbať muzika. Čiže aj tu je môj detko a takto vlastne oni strávili ako svoju hudobnú službu. No, tuto som doniesla aj takú fotografiu, kde chcem ukázať, že naši Rómovia
žili v normálnom spolužití s bielými, hej, čiže s tou väčšinou, hej, bielých ľudí. No a tu je babkina sesternica, ktorá sa vydáva, ako vidíme, za bieleho. Ona je zdravotná sestra. Tu je moja babka s detkom, tu dole je babkina sestra s manželom. A napríklad tu možno vidieť, hej, že nebol nejaký rozdiel medzi našimi Rómami a medzi bielými. Čiže žili ozaj v takej uznaní, v spolupatričnosti, hej, že nebol tam nejaký rozdiel. Tak tu mám ďalšiu fotografiu, na ktorej mám svojho ocka, keď končil vyššiu hudobnú školu v Košiciach. Môj detko bol veľmi rozumný, vzdelaný. A preto aj môjho ocka dal do školy v Galnici nie na Slovensku, nie na Maďarsku, ale na Nemecku. Takže môj ocko mal ľudovú školu, aj meštianky mal nemecké. Dokonca ako rómsky mládenec sa stal členom nemeckého skautingu. Tam sa práve ukázalo, že ten skauting je bezbariérový, hej, že nerobil rozdiely medzi bielými a Rómami. Ocko išiel potom na obchodnú akadémiu do Spišskej Novej Vsi a ešte popri tom si robil vyššiu hudobnú školu v Košiciach. Keď skončil tieto školy, tak začínal pracovať ako úradník na okresnom národnom výbore v Galnici. No ale prišli 50. roky a môj ocko dostal na výber buď zamestnanie, alebo náboženstvo. A keďže môj ocko bol hlboko nábožensky založený, tak sa rozhodol. Odišiel zo zamestnania. Potom ešte chvíľku pracoval v škole, kde učil hudobnú. No ale čo? Išiel do kostola a jeho žiaci s ním. Tak ho zavolal riaditeľ. Jano, keď ty ideš do kostola, tak to nemôžu s tebou chodiť tvoji študenti. A ocko hovorí, no však ja ich nevolám, ale oni idú so mnou. No, takže ocko dostal ďalší tento výpoveď z práce. Potom ešte za chvíľočku robil na notárstve, no ale tam zasa, že je štátny zamestnanec, do kostola nemôže chodiť. A práve v tom čase otvorili divadlo, Ukrajinské národné divadlo a bol tam vypísaný konkurs. A keďže ocko mal vyššiu hudobnú školu, tak sa na tento konkurs prihlásil. Tu vidíme, určite, že to je veľmi stará fotografia ukrajinského súboru, kde vidíme zbor, veľký zbor a symfonický orchester. Kto si už na to pamätá, že UND alebo Puls nezačínal ako iba ľudový súbor, ale začínal ako symfonický orchester. Moje ocko je tu vzadu, pretože akurát urobil konkurs a tak sa môj ocko stretol s mojou mamkou, Vilmou, a tu mám fotografiu v našom parku, ocko s mamkou. Mamka vtedy nosila pod srdiečkom môjho najmladšieho brata, kňaza Ferka. Takto vlastne mám dvoch súrodencov. Ja som najstaršia a mám ešte brata Jana, ktorý tiež skončil konzervatórium v Žiline, učí hudobnú teraz, tu na hudobných školách. A brat František, ktorý je kňazom. No, mám tu ešte takéto fotografie, ktorú som mala veľmi rada. Tu je môj ocko so svojím najlepším priateľom, pánom Rachlíkom, ktorý pochádzal z Prahy. Ten, keď nás navštevoval, tak hral na pikole. To bolo také krásne, že on... Tu potom mám ďalšie fotografie, kde sme ako rodinka. Bolo to tu na amfiteátri. Tu je moja mamka, ocko, ja a môj brat Janko. No a tu som ako 5-ročná. Tu ma sfotili, pretože som bola veľmi šikovná, som si odstrihla ofínu. Tak, aby som mala pamiatku, aká som bola šikovná. No a tak som rástla.
Po skončení 9. ročníka som sa prihlásila na strednú zdravotníckú školu v Košiciach, odbor zdravotný laborant. Tak tam som študovala 4 roky. No tu mám maturitu, tak ako zo Stužkovej, hej. No tu som vpredu. A po skončení školy som pracovala na biochemii v Prešovskej nemocnici. Tu som pracovala 6 rokov. No a práve v tom čase zomrel organista v našej konkatedrále. A nebohý pán kanonik Šesták ma oslovil, že Mariena, no tak ty si slobodná, a už vtedy som hrávala v kostole, tak vieš čo, tak prevezmi to organovanie. No, písal sa rok 1981, tak som to zobrala. No a za orgánom som vlastne od vtedy, čiže od 81. roku. Medzi tým som si urobila vysokú školu, teologickú fakultu, ešte ja som sa hlásila na medicínu, no ale keďže som hneď na pohovoroch pohorela, pretože otázka, aký je môj svetonázor, tak som povedala, že som katolíčka. A veriaca katolíčka, tak som mala rozhodnuté. Hej. Potom som sa hlásila aj na konzervatórium, ale už som hrávala v kostole. A pán riaditeľ Méreš tak hovorí, že no, tak ja nemienim vychovávať organistov pre kostoly. Takže vlastne moje hudobné vzdelanie ostalo na tej úrovni základnej umeleckej školy s tým, že ja som hrávala od 5 rokov. Totiž môj otec chcel mať zo mňa a z môjho brata malých Mozartov. Čiže ja ako 5-ročná som už vedela čítať, písať a samozrejme poznala som noty. A už som hrala na tých svojich husličkách tam od Schumana skladbičky a takéto ľahké skladbičky, ale som hrala. No keď som mala 8 rokov, tak mi naši kúpili klavír, pretože som odmietala hrať na husle, pretože som poznala iba chlapcov, ktorí hrávali na husle. A ja som dievča a ja nechcem hrať na husličky. Tak naši mi okamžite kúpili klavír. No a tak sme si s mojím bratom koncertovali. Keď prišiel náš nebohý detko, tak on s nami hrával. To bolo také úžasné, veľmi krásne spomienky mám na to. A ešte na čo mám spomienky, že náš detko nás naučil hrať šachy. A on s nami hrával simultánky. Hej, čiže a tu som teraz, keď tak si spätne na to pozerám, že Róm, cigán, a on vedel hrať simultánky, on vedel hrať šachy, on nás čítal bežne maďarské knihy, pretože pôvod mal z Maďarska. Hej, čiže my sme mali kopec kníh doma, v maďarskom jazyku, kopec kníh v nemeckom. Hej, čiže Heineho celé dielo sme mali doma, pretože knihy hovoria aj o tej vzdelanosti. Čiže toto som zdedila, no a samozrejme aj náboženská literatúra. A vlastne už to, že som čítavala knihy už ako 5-ročná, tak som čítala knihy o Fatime. A práve toto ma aj priviedlo k tomu, že no tak ja chcem sa podobať tým deťom, hej, z tej Fatimy. No a preto už ako od detstva sme chodievali do kostola, tak ja som svojich bratov, no tak ja budem Lucia, lebo ja som najstaršia. Druhému bratovi hovorím, ty budeš Hyacintka. A Ferkovi som povedala, no tak ty si Ferko, tak ty budeš ten najmladší z tej trojice detí. No a skutočne, tak ja som sa stala reholnou sestrou a brat Ferko sa stal kňazom. Tak moje prvé poslanie bolo tu v Prešove, potom som išla na Ukrajinu, potom som začas bola v Báči, kde som vlastne hrávala na vzácnom barokovom orgáne. Tu som sa veľmi tešila. 1 rok som bola v Žiline a tak v 95. roku som sa naspäť vrátila do Prešova a do tohto domu, do tohto kláštora a odvtedy som tu. A stále hrávam v kostole, čiže je to koľko? 45 rokov.
45 rokov za orgánom. V 97. roku, v 98. som si všimla chudobných, ktorí nás navštevovali. A napríklad deti v kostole. A keď som si všimla, že chlapček má potrhané topánky v zime, boli to biele deti. A kupovali sme topánky. Potom sme kupovali rifle. Ach, to bolo také podarené, lebo tá mamka bola alkoholička a tie deti boli, ináč mamka alkoholička, učiteľka. Hej. No a išla som kupovať chlapcom rifle. A teraz mi dali, viete, také ošúchané. A keďže ja som sa nevyznala v tej móde, tak som to tam prašila. Akože, ale pani, ale také zaprašené ste mi dali. A oni sa začali všetci smiať. A mi hovoria, nie, sestra, to sú také tie rifle, to majú takú farbu. No a tak som vlastne potom, som si aj uvedomila, že mnoho detí v Prešove nemá chleba. Som si povedala, no, hovorím, vieš čo, Marienka moja zlata, tak už nedovolím, aby tvoje deti hladovali. Tak hneď poď so mnou a ja ti dám potraviny. No a takto vlastne začala naša služba rozdávaním potravín. Tie potravinky sme rozdávali ozaj rodinám, ktoré to potrebovali. No a neskôr som začala pomáhať aj tu našim Rómom z Tehelne. Ale tak som im hovorila, viete, vidím, že vy ste taká dobrá žienka, nepijete toto, že potrebujete tú pomoc. Ale nehovorte to veľmi, lebo zasa až toľko tých potravín nemám. No. Na druhý deň už prišla so sesternicou, potom so sestrou, potom... No a zrazu sa mi to vynorilo strašne veľa. No a teraz tak čo som mala, tak som rozdávala, hej. No ale potom sa stala aj taká vec, že potom prišla jedna mi vynadala, že tej som dala hladkú múku, tej som dala hrubú múku a už to išlo. No a tak som si povedala, to veru nie je veľmi dobré. Tak som potom zastavila túto službu Tehelni, čo ma veľmi bolelo, ale urobila som to tak, že aj teraz je tam komunitné centrum. Čiže ja aj veci, ktoré mám, už robím to tak, že posúvam tieto veci cez komunitné centrum. A oni najlepšie vedia, kto aký tam je, čo si zaslúži. Lebo som si vedoma toho, že Tehelňa potrebuje skutočne pomoc. Ale videla som, že aj tá pomoc musí byť korigovaná, hej, že sa nedá len tak spontánne, ako som to začínala. No, tuto napríklad takto rozdávame Mikuláša. Sú tu pozvané rómske deti, aj biele deti, s tým, že máme aj našich dobrovoľníkov, máme našich priateľov, ktorí nám pomáhajú. A my sa potom chceme takýmto spôsobom odvďačiť, že deti odmenujeme aj biele, aj rómske deti. No, tu mám taký záber z našho stánku, vianočné trhy s deťmi. To sú tiež naše klientské deti. No a tu ešte mám taký záber, taká nostalgia za mojim starým orgánom. Takže ostala mi fotografia. No a samozrejme, že tento orgán, starý orgán, bol pneumatickej traktúry, tak už potreboval veľké opravy, tak sa teším. No ako vlastne prežívame v kláštore, aký je náš denný poriadok a môj denný režim, no tak to je trošku také zvláštne. No vstávam ráno o 3:40, tak mám nastavený budík, no tak môj deň začína v našej kaplnke, potom vlastne odchádzam ráno do kostola. Predtým som hrávala všetky omše, teraz už som stará, tak už hrávam a hlavne po korone máme trošku iný omšový poriadok, takže začínam až o 7 so svetou omšou, čiže to je tá jedna omšička, ktorú zahrajem. Spolu sestra chodí na večerné omše, no a bežný deň v rodine, aký je, tak žena čo robí. Tak aj ja rada varím, takže ja sa hneď pustím do varenia.
No teraz po tej korone ešte sme neotvorili naše to sociálne zariadenie Magis, ktoré sme založili, ktoré to už je pomaly 12 rokov. No a vlastne aj vyhľadávame ľudí, ktorým treba pomôcť. Aj teraz tiež mám jedno dievčatko, je to sirota, ešte detko je zomrel, má ešte babku. Aj brat bol chorý a spáchal samovraždu, hej, čiže a ostalo to dievčatko samé, hej, iba s babkou, no. Žiaľ, jednoho bakalára nezrobila tu na fakulte, mala nemčinu, no teraz študovala na druhej fakulte, hej, tiež nemčinu v inom meste, zasa nezrobila bakalára a dievčatko je, lebo práve v tom čase sa stala tá tragédia, keď brat jej odišiel. No tak práve rozmýšľam, že musíme urobiť všetko preto, aby sme tomu dievčatku pomohli. Tým, že je sama, no. Teraz momentálne mám aj organistu, veľmi slávny organista. Práve teraz mal koncert vo Frýdku Místku. Ten skončil v Lyone, no ale žiaľ kvôli korone ešte nemá záverečný diplom ani záverečný koncert, ktorý bude niekedy až v októbri, čiže v Lyone. Tak ako taký chlapec prišiel mi robiť benefičné koncerty, lebo na našu službu potrebujeme peniaze, tak prišiel, hej, že pomôže nám. No tak sa ho pýtam, no tak tvoji rodičia, no tak oni sú veľmi toto, a prečo neprišli s tebou, že robíš takýto koncert, taký šikovný chlapec. No a zrazu sa vysvetlo, že chlapec je tiež sirota. No, a vtedy ešte mu babka žila. Ale už keď prišiel na druhý benefičný koncert, mi hovorí, už mi aj babka zomrela. No hovorím, no chlapče môj zlatý, no to nemôžeš byť sám, však tak ti musí svadbu zrobiť. No to hovorím, tak už sa stávaš mojím synom. Jeho túžba bola Lyon, ako Francúzsko, lebo obdivuje francúzsku hudobnú školu, ako organovú školu. No a predstavte si, no peniazy nebolo, nie? A hovorí, tak ja tam sa nikdy nedostanem. Hovorím, nebojíš sa, chlapče, svatý Jozefko všetko zariadi. Ja sa budem modliť a ty len študuj. A skutočne sa podarilo. Ukončil, hej, čiže to magisterské štúdium v Lyone. No a ešte možno aj doktorantské príde, no. Ale to už sa musel rozhodnúť. No, býva tu v Prešove, hej, no. Takže máme radosť z neho. No ale ešte mi ostala tá dievčinka, ktorej treba tiež pomôcť, pretože ona sa úplne už ako aj keby zosypala a neverí si. No ale urobíme všetko preto, aby sme dievčaťu našli nejaké zamestnanie, aby bola šťastná, tak, lebo o to sa jedná, aby naše deti boli šťastné, že i keď nemajú rodičov, nemajú niekoho blízkeho, tak sme tu my. Takým veľkým prekvapením pre mňa bolo aj to, že mi bola udelená cena mesta Prešov. To je toto za sociálnu činnosť, ktorú robím v meste Prešov. Tak tuto mám fotografiu s Bišom Hudákom a s pánom primátorom Haďarim. No, toto bola vlastne tá cena mesta. Potom som mala ešte aj cenu Srdce na dlani, to je tam tá sviečka. No a v roku 2018 som dostala ocenenie za sociálny čin roka, ktoré mi udelilo Ministerstvo práce a sociálnych vecí a rodiny. Tento sociálny čin roka bol vyhodnotený taká moja pomoc mladej rodinke, keď vlastne išli oslaviť Vianočné sviatky so svojou rodinou. Bývali v Lipanoch a na ceste, keď išli do Veľkého Šariša za svojimi rodičmi, tak mali haváriu, pri ktorej zahynul najmladší chlapček. No a obidvaja rodičia vlastne boli proste dolámaní, dochrámaní. No a samozrejme, že takáto náhla udalosť, také nešťastie vlastne spôsobilo to, že vlastne oni sa ocitli
Zrazu z jedného dňa na druhý deň, bez práce, bez finančných prostriedkov, tak som tiež zorganizovala benefičný koncert, no a robila som vlastne všetko preto, aby sme nejakým spôsobom tejto mladej rodinke pomohli z toho najťažšieho. No a keďže už som staršia osoba, už som dôchodkyňa, tak moja mládež, ktorú som viedla vlastne od tých 80. rokov, dnes je to velikánska skupina krásnych ľudí, väčšinou už sú to dospelí, majú svoje rodinky, už pomaly sú 40-tnici, 45-roční a sú veľmi zlatí, lebo si pamätajú dátum mojich narodenín. No a ja som s tým ani nepočítala, že oni si to pamätajú, beťári. Tak som sa dozvedela, že 150 ľudí mi príde pogratulovať na moju 60-ku. No tak ja som sa náležite prichystala, ale šok bol pre mňa to, lebo ja som čakala, že nejaký dáček, nejakú šampón, alebo čo mi kúpia. A oni zrazu prišli s týmto. Čiže 4-kolku mi kúpili. No a keďže ja by som to nevyužila, hovorím, deti moje, tak kdeže, však ja neviem bicyklovať. V živote som po ceste so 4-kolkou, kdeže ja by som na cestu išla, však ja stojím pol hodinu na prechode, kým tu sa bojím aut a vy mi kúpite, no hej, ale to ti pomôže, uvidíš, ak sa ti bude dobre chodiť na tom, uvidíš, no. No tak ja som si prešla defilé po kláštore a potom som ju vrátila. No teraz sa nachádzame v priestoroch našej školy, našej budovy, ktorá sa od roku 1882 bola venovaná našim sestrám. Našu rehoľu založila Mária Vardová v roku 1609. Založila rehoľu, ktorá sa mala venovať a venuje sa výchove dievčat. Dnes už sa snažíme o výchovu mládeže. Čiže nielen dievčat. Na tomto paneli máme Mulvit v Anglicku, kde sa naša Mária Vardová, naša zakladateľka, narodila. A tu máme jej náhrobný kameň, ktorý sa nachádza v Yorku, v Anglicku. Naše sestry do Prešova prišli na pozvanie pána biskupa Konštantína Šustera, a to v roku 1882. Totiž v Prešove neexistovala žiadna dievčenská cirkevná škola. A túžbou košických biskupov bolo založiť a pozvať do Prešova nejaký rehoľný rád, ktorý sa bude venovať výchove dievčat. No pán biskup Konštantín išiel na púť do Mariacelu, kde si chcel vyprosiť nejakú rehoľu, ktorá by mohla prísť do Prešova. A cestou z Mariacelu sa dozvedel o našich sestrách, vtedy sme sa volali Anglické Panny, Inštitút pre blahoslavenej Panny Márie, a sídlili sme v St. Pöltene. Bolo to počas ešte Rakúsko-uhorskej monarchie. Tak pán biskup prerušil cestu a navštívil naše sestry v St. Pöltene. Vtedy bola generálnou predstavenou sestra Aloizia Gonzaga. Aloizia Gonzaga bola príbuznou svätého Alojza. Sídlili vtedy v tomto dome v St. Pöltene a keď ich navštívil otec biskup Konštantín Šuster, súhlasili a prišli do Prešova 29. augusta 1882.